Pripraviť si doma mliečnu ryžu je super jednoduché. Treba dodržať len dve veci. Za prvé použiť správnu ryžu, a to je väčšinou guľatá ryža, ktorá je špeciálne určená buď na mliečnu ryžu alebo na risotto. A tá druhá vec, čo si treba zapamätať, je správny pomer tekutín. Mliečna ryža sa varí v pomere 1:5, to znamená, že na jednu šálku ryže budete potrebovať 5 šálok mlieka. Ja osobne preferujem varenie tak, že najprv uvarím v 4 šálkach, až na záver varenia pridám tú poslednú dávku mlieka a už potom môžem servírovať. Ešte jedna veľmi častá chyba, ktorú pozorujem mliečnu ryžu, nikdy pred varením neumývajte. Na rozdiel od zvyšnej ryže je v tomto prípade ten škrob, ktorý sa v nej nachádza, želaný a potrebujeme ho na to, aby sa dostala táto krásne kremovitá konzistencia mliečnej ryže. Servírovať môžete napríklad so škoricovým cukrom či kompótom, ovocím, alebo ju necháte len tak. Ak hľadáte recepty na každodenné varenie, tak nahliadte na www.recepty.sk.